Či pána Havrkeľa, ich tu je, kúkaj tu. Pozor, uhni, lebo keď ti streknem tým spiritusom na topánku, tak ti prepáli aj ponožku. Hej, vážne? Hej. Ty, ale ich tu... Aha, aj tam jeden, je, tam strikla. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Počkaj. Míňo, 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 či me streknul. Ty si me streknul, hej. Či me streknul, teraz co? Co teraz bude? Teraz, si ma streknul, ale ako to tá tvoja postreková ona, to je celkom fajná. Uh-huh. Šmakuje jak šízem zežiatka a šlivovica. Však to je 73 slivovica. Vážne? Jasne. A to so 100 tým ich akože vyhúbíš? No to si buď istý, čo ty neveríš Minkovi Demovičovi? Znáš to, takto Miňu. Neverím, hej, ale jak dáš okoš, to vás tá? Uverím. Ty krásna farba, pacerkuje parádne, no. No vidíš, čo som ti hovoril, že toto aj ťažnú mulicu zabije, nie je to nejakého švába. Musím vodu, čo? Vodu.